Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodyry slovensky. Menujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor, v kapitole objekty, na rade je level číslo 3. Ten nadpis je tu trochu pomýlený, pretože našou úlohou je presne opačná vec. Máme nejaký objekt a máme vytvoriť nový objekt, ktorý bude obsahovať všetky vlastnosti, ktorých hodnotou nie je číslo. Takže vyhodíme tento pár, tu vyhodíme tento pár a tu vyhodíme dokonca všetko. Takže čo bude vstupom? Vstupom bude nejaká osoba, objekt osoba. A budeme vracať výsledok, čo bude nový objekt. Najskôr si vytvoríme pole vlastnosti. Použijeme globálny objekt, ten začína veľkým písmenom. Jeho metódu kľúče a tú metódu kľúče použijeme na tú osobu. Tým získame pole vlastnosti, čiže v prvom prípade meno a narodenie, dátum narodenia, rok narodenia. No a potom, podobne ako v minulom príklade, použijeme metódu reduce. Táto metóda reduce prijíma dva argumenty a pretože tá logika bude komplikovanejšia, použijeme množinovú zátvorku. Chceme vrátiť objekt, tak budeme mať na úvod nejaký objekt, do ktorého budeme tie vlastnosti pridávať. Takže dáme si sem defaultný prázdny objekt a tie dva argumenty bude akumulátor a druhou vlastnosťou bude vlastnosť kľúč. A nesmiem zabudnúť na návratovú hodnotu, tak hneď si sem dám vrátiť akumulátor. Pretože keď používam tie množinové zátvorky, v šipkovej funkcii nie je ten return defaultný. Keby tam neboli tie množinové zátvorky, tak return by som nemusel písať. Teraz keď dám množinové zátvorky, musím ho písať. No a teraz nasleduje tá vlastná logika. Najdôležitejšia časť tohto levelu. Tak musím zistiť, že či hodnotou nejakého kľúča nie je číselná hodnota, a ak nebude, tak ho priradím do toho nového objektu. Takže ak a použijem metódu nie je číslo. Is not a number. A na čo to použijem? Zistím si predaný kľúč jeho hodnotu. Mám tu objekt osoba. Musím použiť ten dynamický prístup cez na tú zátvorku. Takže ak toto nebude číslo, tak do toho pola, nie do pola, ale do toho nového akumulátora vložím daný kľúč aj s danou hodnotou. Takže akumulátor pre daný kľúč tam vložím danú hodnotu. Čiže osoba kľúč. Ešte tu dám medzeru. Som s tým spokojný, uvidím, či má spokojnosť je oprávnená. Áno. Dúfam, že ste aj vy spokojní s touto čertovsky dobrou lekciou.